Ako funguje elektroterapia pre zmiernenie bolesti? Zdravím vás! Volám sa Jakub Igas a som fyzioterapeut. Elektroterapiu pozná pravdepodobne každý z vás, kto už navštívil rehabilitáciu. Je to veľmi využívaná terapia pre zmiernenie bolesti pohybového aparátu. Poďme sa spoločne pozrieť na to, čo je to elektroterapia a ako pôsobí na naše telo. Elektroliečba je liečebná metóda, pri ktorej sa využíva elektrická energia rôznych frekvencií a intenzity za účelom lokálne pozitívne ovplyvniť bolestivosť postihnutého miesta. Zlepšuje prekrvenie, stimuluje alebo naopak uvoľňuje svalstvo a okolité mäkké tkanivo a pôsobí protizápalovo. Výhodou tejto liečby je, že sa cieli priamo na postihnuté tkanivo alebo kĺb. Je významnou súčasťou fyzikálnej liečby, kedy dochádza k cielenej a dávkovanej aplikácii fyzikálnej energie na organizmus alebo jeho časť s terapeutickým zámerom. Najpoužívanejšia frekvencia elektroterapie je TENS. Transkutánna elektrická neurostimulácia je forma nízkofrekvenčnej elektroterapie zameraná na potlačenie bolesti. Funguje tak, že vnímanie bolesti je možné zmierniť až potlačiť dráždením nervov na rôznych úrovniach nervového systému. Táto metóda ovplyvňuje bolesť a uvoľňuje svalové spazmy, krče a stuhnutosť. Využíva sa taktiež ako elektrogymnastika pri atrofiách svalstva a ako stimulácia oslabených svalov. Poďme sa pozrieť na využitie elektroterapie. Akútne alebo chronické bolestivé stavy chrbtice, bolesti nervov, bolesti kĺbov, vyvrtnutia kĺbov, napríklad po zraneniach, svalová relaxácia pri napätom a stuhnutom svalstve, svalová gymnastika pre posilnenie oslabeného svalstva, zmiernenie opuchu, pri syndróme zamrznutého ramena, čiže obmedzená pohyblivosť, impingement syndrom, bolesť ramena pri určitých pohyboch a myalgia, čo znamená bolesti svalstva. Elektroterapiu môžete používať aj v domácom prostredí vďaka domácej elektroterapii. Výhodou využitia elektroterapie v domácom prostredí je možnosť častejšej aplikácie terapie pre efektívnejšie a rýchlejšie zmiernenie bolesti. Čiže elektroterapiu môžete používať každý deň. Využitie elektroterapie v kombinácii s vhodným cvičením dokáže urýchliť vaše výsledky v odstránení bolesti. Na našom Rozhýbto e-shope nájdete v ponuke 3 prístroje elektroterapie pre domáce použitie. Klasickú verziu elektroterapie, kde si na prístroji navolíte terapiu, čas a intenzitu. Táto verzia vám ponúka 24 jednotlivých programov, 20 úrovní intenzity terapie a maximálny čas terapie 60 minút. Druhý model je moderná forma bezdrôtovej elektroterapie, ktorú ovládate pomocou jednoduchej a prehľadnej aplikácie. Táto verzia vám ponúka 26 jednotlivých programov, 25 úrovní intenzity terapie a maximálny čas terapie 60 minút. Posledná verzia elektroterapie je zameraná výlučne na bolesti krčnej chrbtice, ktorá okrem elektroterapie obsahuje aj využitie termoterapie na ešte efektívnejšie uvoľnenie svalstva a podporu autoregeneračných procesov tela. Všetky prístroje sú nabíjateľné nabíjačkou, takže nemusíte riešiť žiadne kupovanie batérií. Takže ak vás trápia niektoré zo spomenutých problémov s pohybovým aparátom, tak elektroterapia v kombinácii so správnym cvičením bude pre vás určite tou správnou voľbou. Odkaz na elektroterapiu pre domáce použitie nájdete v popise videa. Ak sa vám video páčilo, budem vďačný za každý odber, like a zdieľanie videa.